Zdarec, moje meno je Charles a vítam ťa pri dnešnom videjku. A dneska si ukážeme, ako správne natiahnuť lúk a vystreliť z neho. Vážne. Dobre. Šarmantná asistentka Vlaďa. Tam trochu... Yes, už si tam, dobre, môžeš písať. No, počkaj. Let's go, takže. No Vlaďa, ako sú jednotlivé časti? To je tretia. Ja No. Set. OK. Takže set. Set je prvou fázou výstrelu, kedy jediné, čo spravíte, je to, že šíp dáte na tetivu, vypúšťač dáte na dilúb, uvoľníte ramená dole, luk môžete mať opretý, nemusíte, nie je to nejako striktné. Ruku dávate do polohy, ktorú má mať, keď už strieľate. Alebo neviem, jak to mám správne vysvetliť. Ruka má byť uvoľnená, luk nemáte ničím držať a má byť položený na tomto vankúšiku, ktorý ide popri čiare života. Neviem to preložiť správne z angličtiny. A luk dáte tam, luk nedržíte. Jediné, čo je neuvoľnené ruky, ramená dolu a to je vlastne set. Set up, to je druhé. Medzi tým má byť pomlčka. Teraz nasleduje fáza, ktorá je po sete, čiže set up. A v tej zo setu prechádzam do polohy hore, ktorá by mala vyzerať nejako takto. Šíp je v rovine, vodorovne, ja som jemne naklonený vpredu. A prečo? Lebo týmto štýlom pri ostatných štýloch naťahovania, ako je napríklad takto, tak si všimnite, ako mám strašne vysoko luk, ťahanie dolu. Rameno mám vysoko, lakeť mám dolu a mierim niekde hore, čo je dosť nebezpečná zóna, či už strieľate vo vnútri alebo vonku. Vo vnútri preto ten čip sa môže odraziť, niekoho trafiť a vonku nemusí sa odraziť a môže niekoho trafiť. Lebo aj len pri veľmi malej sile, jemne mám natiahnutý luk, tak ten čip proste odletí. Je to nebezpečné, preto keď naťahujete, tak pri set up, čiže set hore, máte vyzerať zhruba nejako takto. Rameno mám dole a môžem plynule pokračovať. Náťah. Nemáme to po anglicky, keďže to už začali po anglicky? Nie, to aj po slovensky sa tomu tak nadáva. Okay. Náťah. Náťah. Dobre, a teraz tu máme predposlednú fázu, takzvaný náťah, kedy zo setu prejdete do setupu a následne do náťahu. Hej? Jo. Takže, prečo naťahujeme vlastne? Už som to predtým hovoril, že naťahovať takto sa nemá, mierenie a tak ďalej, môžete niekoho veľmi ľahko zraniť. A ešte aj z druhého dôvodu, vy ste mali naťahovať takto z vrchu a sem. Je to preto, lebo takýmto, nie je to správne preložiť z angličtiny, ale takýmto kladkovým systémom, kladkový systém, sa nezaťažuje rameno, nezaťažujú sa šľachy, ktoré sú v ramenách a je to výrazne jednoduchšie na natiahnutie a používate silu celého chrbta, pričom keď naťahujem takto, tak tak používam hlavne biceps a hruď, čo sú
malé svaly oproti chrbtovému svalu. OK, takže náťah by mal vyzerať nejako takto. A potom je tu len posledná fáza. OK. Výstrel. Tak a keďže sme si prešli prvé 3 fázy, tak už nás čaká len posledná a to je výstrel. Výstrel. Jediné, čo k nemu sa dá v podstate takto povedať je, že po náťahu ruku treba uložiť na vaše správne miesto, nosom sa dotknúť tetivy, pozerať sa cez píp a tak vypustiť. Asi na väčšine videách z lukostreľby, skladkovej lukostreľby si všimnete, že veľa strelcov stláča vypúšťač. Ja nie, toto je môj preklapací vypúšťač, čiže ja vypúšťam tým, že ten vypúšťač preklopí. Hej. Takže jo, to bol setup a teraz sa poďme na to pozrieť, ako to má vyzerať, keď dáte všetky tie 4 kroky správne dokopy. To znamená, že zoberiem šíp, naložím ho na tetivu, zaklaknem vypúšťač, ruku len položím na madlo, madlo nechytám, hore luk, náťah, zakotvím, preklopím a výstrel. Celkom jednoduché. Jo. A to by bolo asi všetko k náťahu. Spravila? Nie, že nespravila, ja som dal výstrel s mäkkými. Good! Máme.